Ja mám veľmi, veľmi na srdci to, aby som vám povedala takú jednu úžasnú a zároveň vyzývajúcu a veľmi takú povzbudzujúcu vec. Božia prítomnosť naozaj vo mne tak rezonuje a Boh ku mne veľmi, veľmi hovoril tento týždeň. Naozaj veľmi otvorene a veľmi jasne ku mne hovoril a niektorý deň proste sa mi prisnil sen o druhom príchode. Snívalo sa mi, celú noc sa mi snívalo s Bohom. Celú noc proste. A ja viem, že som mu hovorila asi pár dní predtým, že som mu hovorila, že Bože, že chcela by sa mi už niekedy snívať s Tebou, že aby si mi dal nejaký taký pekný sen. A keď som to naozaj najviac nečakala, myslím si, že to bolo v stredu tento týždeň, tak sa mi snívalo o druhom príchode a snívalo sa mi to, že to bolo cez týždeň a že to bolo naozaj vtedy, keď to nikto nečakal, ako to Biblia hovorí, že to bolo naozaj vtedy, keď to nikto nečakal. A dokonca sa mi snívalo aj s mnohými z vás, z nášho zboru, proste, ale aj s inými ľuďmi zo Slovenska, aj z celého sveta. A sa mi snívalo, že sme od voľakadiaľ išli domov, ako taká skupina ľudí zo zboru. Neviem, že kde sme boli, možno, že sa mi to kvôli tomu snívalo, lebo sme boli v šali spolu a sme chodili každý deň spolu domov ako taká skupina, možno kvôli tomu. A práve sme išli domov od voľakadiaľ, ale boli sme niekde proste uprostred cesty smerom do zboru, zo stanice. A zrazu prišlo také malé zemetrasenie, len tak trošičku, ale sme sa trošku zlakli a tak sme sa tak stiahli a radšej sme si zatvorili oči, že čo to je. A potom o niekoľko minút sme si otvorili oči a zrazu sme sa ocitli úplne niekde inde, ako keby, že to nebolo to určite v Nových Zámkoch a tak som sa snažila rozoznať, že nie je to ani Bratislava, ani Viedeň, ani Kodaň, ani Londýna. Nikto z nás nerozpoznával to miesto, že to nevieme, že kde to sme. A zrazu sme si všimli takú krásnu bielu stenu, taký dlhý múr, pekný dlhý múr a všetci sme si hovorili, že tak čo je asi za tým, že poďme sa pozrieť, že čo je za tým bielým múrom. A tak sme tak išli potichučky, niekto z jednej strany, niekto z druhej strany, tak sme išli sa pozrieť a zrazu obrovský moment prekvapenia. Za tým múrom bola Božia sláva. Božia sláva, proste sa tam úplne dymilo a tisícky anielov, krásne harmonicky zoradených, od zemi až po nebo robili cestu do neba. A v momente nám všetkým docvaklo. V momente nikomu netrebalo nič vysvetľovať. Každý vedel, že dnes je ten deň. Dnes ideme všetci do neba. A tak sme sa strašne tešili. Sme proste výskali od radosti, kričali deti, že hurá, hurá, dnes ideme do neba. Že dnes je ten deň, keď pôjdeme do neba. A anjeli boli takí krásni, ale to bolo kvôli tomu, že celý život trávili čas v Božej prítomnosti a to bolo vidno na ich tvárach. Proste a vyzerali veľmi podobne ako ľudia, ale neboli to ľudia, ale boli asi 3-metroví a proste Božia sláva bola na nich taká zjavná, že sa nám nemohli vôbec podobať, len mali trošku takú ľudskú podobu. Ale boli takí nádherní, pretože žili celý čas v Božej sláve a veľmi sme sa tešili. A viem, že sme každého hľadali, že áno, aj ten je tu, aj ona je tu, haleluja, vďaka Bohu, tam je celá rodina. A viem, že pamätám si, že som tam videla aj Lehela s rodinou a proste videla som tam aj vás celou rodinou a tak som sa veľmi tešila, ale nebolo možné úplne každého vidieť, lebo tam boli tisícky ľudí. Nebolo to možné vidieť každého, tak každý pokúkoval, že áno, aj tam je, aj ten tam je, hurá, hurá, všetci ideme do neba, každý sa veľmi tešil. A viem, že fungoval aj mobil, aj internet. Takže tých... Halleluja. Takže tých, ktorých sme nemohli vidieť, tak viem, že sme si ešte telefóny vytiahli, že napríklad viem, že som nevidela v Angeloto, tak som chcela čeknúť, že či sú naozaj tam, tak som volala Henny, a keď niekto zdvihol telefón, to znamená, že toto bola ináč nebeská stanica, tá biela stena. Tak to znamená, že keď mi zdvihol niekto telefón, to znamená, že mal čisté srdce a tiež je na nebeskej stanici. Ale ak bol niekto na internete offline, alebo ak mal niekto vypnutý telefón, to znamená, že ten človek tam nie je. Že ten človek nebol pripravený. A viem, že Henny mi zdvihla, že neboj sa, Vítka, tu sme celá rodina, neboj sa, len sme niekde asi ďaleko od teba. Tu sme. A tak som sa veľmi tešila, že hurá, aj oni sú tu. A viem, že som ešte takto volala niektorým ľuďom a pozerala som si Facebook, že kto je online, kto je offline. A veru, som sa aj veľakrát zarmútila, lebo keď som si myslela, že no tak tento človek tu určite bude na nebeskej stanici a bol offline a mal aj telefón vypnutý. Takže bolo to niečo veľmi, veľmi vážne a všetci sa veľmi, veľmi tešili proste a tešili sa jeden z druhého a naozaj proste som vedela, že toto je veľmi vážna vec a predstavte si, že anjeli povedali, že no, viete, čo bude prvé, s čím začneme? Že budeme chváliť Boha. Budeme spolu spievať. Proste my, anjeli všetci, aj vy ľudia, to bude hneď prvé, že budeme chváliť Boha. Tak každý, že hurá, hurá. A viete čo bolo také smiešne, že taká choroba technického tímu, že Jojo hneď zdvíhal repráky, Monika Malíková vyťahla z váčku káble, že proste, že nastavia, proste chvália.
A potom Ježiš povedal, že zahod tie káble, polož tie repráky, v nebi je taká úžasná akustika, že že ak chceš, môžeš si to vyskúšať, to celé tam ozvučovať, ak chceš. A proste Ježiš hovoril, že zahoďte všetky káble, netreba. Ja som to už pripravila proste a vlastne Ježiša a Boha sme nemohli ešte vidieť, ale sme počuli ich hlasy a Duch Svätý sa vznášal nad celým tým priestorom. Takže videli sme len anielov a Boh celý čas s nami hovoril, proste, že ako sa veľmi teší, že bude svadba baránkova, chvály budú úplne prvá vec, že on sa už nevie dočkať našich chvál, nášho uctievania. A Ježiš hovoril, že už mám prihotovené miesta, už musím dotiahnuť len posledné veci, ale už sú prihotovené miesta pre vás. A takto sa všetci tešili, ale zrazu sme sa začali všetci obzerať smerom naspäť za tie múry a boli tam ľudia, ktorí si nič nevšimli. Nevšimli si, že zostúpila Božia sláva, že dnes sa končí život a že všetci ideme do neba, že proste sa úplne všetko zmení a vtedy nám docvaklo, že to sú ľudia, ktorí buď Pána Ježiša nikdy neprijali, alebo neboli pripravení. Proste normálne žili svoj život, sa prechádzali po uliciach, niekto išiel domov z práce, dokonca sa tam videla proste nejakých mladých ľudí, tam na ihrisku sa blázniť, alebo nejaká rodina tam bola vonku a im vôbec nedošlo, že dnes je ten deň, že dnes je ten deň, keď si nás Boh vytrhne a vezme so sebou. Proste a viem, že ja som si tak hovorila, že viem, že krátko predtým, ako bolo to zemetrasie, tak som práve tak v duchu komunikovala s Bohom a asi som mu aj niečo vyznávala. A keď som videla tých ľudí, ktorí neboli pripravení, ja som si tak trvala, že že som tak rada, že som mala čisté srdce. Tak rada, že som mala čisté srdce, že Bože, vďaka ti, že som bola pripravená, že som mala naozaj proste vyznané hriechy vtedy, keď si ty prišiel, keď prišiel ten moment, tá sekunda. Viem, že to veľká bázeň bola na mojom živote a celý čas som komunikovala s Bohom a proste všade bol Duch Svätý prítomný a Boh povedal, toto nie je úplne biblické, ale veľa som sa z toho naučila a Boh povedal, že počúvajte ma ľudia. Ja som inak, ako bola súčasťou tejto nebeskej stanice, ako bola som súčasťou toho sna, ale inak som pozerala celé to dianie vlastne z mojej postele, ako sa mi snívalo, lebo všade po celom svete boli tieto nebeské stanice a všetci Boží ľudia boli zoskupení pri tých nebeských staniciach na celom svete a každý čakal, že ideme do neba, že chváli, to bude tá prvá vec, čo budeme robiť a potom bude svadba baránkova a že Ježiš nám ukáže miesta, ktoré nám prihotovil. Každý čakal proste po celom svete, tak som videla, že ako sa všade ľudia takto zišli. A čakali proste na to, kedy už proste budeme vystupovať hore, ako nám tí anjeli urobili tú cestu do neba. Ale Ježiš ešte povedal, že moje obdobie milosti trvalo niekoľko stovky rokov, to viete. Veľa ste o tom hovorili aj na biblických hodinách, aj v zbore, že toto je obdobie milosti, keď moja milosť bola nová na každý jeden deň. A proste bol som milostivý a odpúšťal som ľuďom a prijal som ich do Božieho kráľovstva, keď sa rozhodli pre mňa žiť. A Boh povedal, že ale moja doba milosti končí. Moja doba milosti končí, teraz neviem, čo povedal, že či za 3 alebo za 4 hodiny, že posledné momenty, proste toto sú posledné momenty, keď trvá moja doba milosti. A povedal, že teraz máte poslednú šancu ešte ísť naspäť do ulic a priviesť posledných ľudí ku mne. Posledná šanca, posledné 4 hodiny na to, aby ste sa vrátili späť do ulic a povedali ľuďom, že nebeské kráľovstvo sa priblížilo, aby činili pokánie. Majú poslednú možnosť, poslednú šancu. A pamätám si, že Števov Angel, aj taký evangelista, jemu netrebalo 2-krát hovoriť, ako gazela šprintoval do ulic. Proste vybehol, jemu netrebalo 2-krát hovoriť. A všetci takí evangelisti hneď prchli, proste len sa tak prášilo za ich pätami, išli do ulic a ešte privádzať ďalších ľudí. A viem, že sa všetci rozprchli a ja som tak hovorila, že Bože, ale trafím naspäť, lebo ja nepoznám toto mesto, že ja tu nechcem za nič na svete zostať, že ja chcem ísť do neba. A Boh mi potom vysvetlil, že vieš, ako je v Biblii napísané, že keď som stvoril túto zem, tak Duch Svätý sa vznášal ponad tým všetkým a hovoril, že teraz toto je taká istá situácia, že Duch Svätý je ponad týmto všetkým. On je ako taká silná, taká veľká sieť. Stačí, keď budeš celý čas četovať so mnou. Celý čas proste iba rozprávaj so mnou a buď v prítomnosti Ducha Svätého, ty nemáš šancu sa stratiť. Tak som sa upokojila a som už videla, že už každý odišiel, tak išla som aj ja rýchlo do ulic. A normálne sme išli za ľuďmi a hovorili sme im, že proste, že ľudia, že dnes ideme do neba. A niektorí proste sa úplne vysmievali, že vy nie ste normálni, že vy ste úplne vygumovaní, proste, čo sa vám stalo. A hovorili sme im, že činte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo a už nemáte veľa času, už len naozaj krátky čas na to, aby ste sa rozhodli ešte pre Boha.